Je veľmi smutné, že veľa kresťanov, keď sa chce zabaviť, musí odísť od nás a musí ísť do sveta. Tak, ako sme o tom hovorili. Všimol som si, že ľudia, ktorí sa obrátili k Ježišovi, zažívali radosť a lásku. Pretože si uvedomili, že sú milovaní. A človek, ktorý niekoho má rád, ktorý sa cíti milovaný, tak väčšinou necíti smútok. A v ich srdciach to poznanie spôsobovalo radosť. Nemali pocit smútku, nemali pocit, že sú najstrašnejší. Zrazu mali pocit, že niekto sa na nich teší, že môžu na niekoho čakať, že s niekým zažijú nové zážitky a strašne im to urobilo radosť. A vždy, keď tú radosť v živote strácame, je dôležité si znovu uvedomiť, vy, ktorí veríte v Ježiša, môžete urobiť tú jednoduchú vec. Vždy znovu sa musíme vrácať k Ježišovi, vždy znovu si potrebujeme uvedomiť, ako nás miluje. Vždy znovu sa do toho potrebujeme ponoriť a moja radosť sa môže obnoviť, keď sa do toho zase ponorí. Radosť, ktorá má sprevádzať celý náš život. Dobrý deň. Práve sme v Prešove uskutočnili zaujímavý vedecko-archeologický mimozemský objav. Našli sme tu tento nápis. Náhoda? Na stene tohto historického objektu v Prešove nachádzame nápis Špek. Náhoda? Keby tu bolo ešte U a R, dostávame priezvisko otca zakladateľa Čriepkov. Náhoda? Významnej čriepkovskej osobnosti. Náhoda?